Toto je moje najmilovanejšie mesto Trnava. A toto je moja bývalá škola, ktorá ma pozvala na beh, na ktorom som si myslel, že bude tak 20 ľudí, že niečo pre študentov. Len som si dobre neprečítal správu, prišiel som tam a zrazu 750 ľudí. A to sa hlasili aj ďalší, len sa naplnila plná kapacita. Celkom ma to osviežilo, keďže 10 minút dozadu som sa zobudil a rozmýšľal som, že ani nepôjdem, ale ako nebežec som zase išiel behať. 3, 2, 1. Chvíľku trvalo, lež sa to rozbehlo a ja vždy pri behu trpím, ale toto tempičko bolo celkom vyhovujúce a aj keď sme neskôr zrýchlili, tak to bolo oveľa lepšie, než keď behám sám. Predsa človek je tvor sociálny a vďaka tomu sme prežili namiesto neandertálcov. A ináč toto je moja žena. Pekná, co? No a tá na rozdiel odo mňa beh miluje a išla na svoj prvý oficiálny beh a bola z toho nesmierne šťastná. No a kam tým smerujem je, že jak hovorí Gusto, variť môže každý a aj behať môže takmer každý. A ide sa na zmrzlinku. Čaute. Len zoberieš tenisky a ideš na to. A čo je krajšie ako behať vo svojom obľúbenom meste s tisíckou ľudí, ktorí behajú oveľa radšej ako ty. Milanko. Áno, tu sa nachádza aj Milan, môj obľúbený doktor a ešte kam tým smerujem je, že tento beh bol charitatívny. Organizovala ho UCM Nightrun, no a stretol som tu aj baby Zapky. Je to super projekt a aplikácia, ktorú keď si stiahneš, môžeš pomáhať ľuďom, ktorí to potrebujú a nemusíš investovať žiadne peniaze, dokonca môžeš vyhrať nejaké ceny. A ak by si aj ty chcel prežívať krásne pocity, ktoré prežívame počas behu, tak apka organizuje svoj prvý charitatívny beh, ktorý bude 7.6. v Piešťanoch, stačí sa zaregistrovať. Hotovo, baby.